Chceli by ste bývať v blízkosti Zvolená a Bystrice a mať pritom dostatok priestoru a súkromia? Ak áno, tento dom vás určite zaujme. Pokojná lokalita, výborná dostupnosť na R1 a možnosti pre aktívny život v okolí. To sú len jedny z mnohých predností tohoto domu. Moje meno je Tomáš Kotlaba a rád vás domom prevediem.